Vítajte dnes, drahí priatelia, všetci, ktorí sledujete tento prenos, či už na Slovensku, alebo v zahraničí. Tešíme sa z toho, že napriek tomu, že sme od seba takto vzdialení, že môžeme predsa sa stretávať pri Kristových nohách v jeho blízkosti. Pán Ježiš je totiž všade tam, kde sa stretáva jeho ľud. Kde sa stretáva ľud v jeho mene. A preto verím, že aj dnes, aj keď nemôžeme prichádzať do chrámov, aby sme jeho vyvyšovali a oslavovali, predsa len sa môžeme stretnúť pri jeho slove aspoň tak, cez tieto moderné prostriedky. Náš cirkevný zbor sa takto virtuálne rozšíril. Obrazne povedané, pribudli nám noví členovia tohto zboru. Veľmi sa z toho tešíme, že ste sa pridali aj vy. A budeme radi, keď vytrváte pri nás až do konca tohto prenosu. Téma tejto nedele je služobník Hospodinov. Dnes teda chceme rozprávať o tom, ktorý slúži Hospodinovi. A predovšetkým preto budeme rozprávať o Kristu. Lebo on je ten vzor, on je ten príklad. Príklad lásky aj poslušnosti. Príklad lásky vo vzťahu k ľuďom a príklad poslušnosti vo vzťahu k Bohu. Ale zároveň aj my, kresťania, aj my, Boží ľud, Božie dietky, chceme a máme byť tými, ktorí sa podobajú Kristovi. Nech sám Kristus aj dnes je ten, ktorý k nám bude hovoriť. Ako teda máme rozmýšľať my v týchto neľahkých časoch? Ako má zmýšľať kresťan? No aj v takejto situácii, drahí priatelia, máme myslieť tak, ako Kristus. A ako zmýšľal Kristus? No, nad týmto budeme premýšľať dnes. Na to budeme hľadať odpoveď práve dnes v Božom slove. K tomu vás pozývam. Kráľ slávy s kráľovstvom na nebesách, celá zem volá len. On svojou vzácnou láskou očistil nás našich vín, celá zem spieva len. Hosana, Hosana, Hosana Bohu v nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu v nebi. Povstáva Boží národ váhou a túžbou stáť, pevne stáť, s vierou rásť. Prichádza nová nádej, prebudenie mŕtvych dní, s modlitbou na kolenách. Hosana, Hosana, Hosana Bohu v nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu v nebi. Vezmi moje srdce dnes, chcem svoj život tebe dať a nechať sa viesť, milovať tak ako ty nás ľúbiš. Srdce pre svoj plán, všetko to, čo mám, iba tebe dám. Veď ma cestou nádeje do večnosti.
Hosana, Hosana, Hosana Bohu v nebi. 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 Hosana Bohu v nebi. Drahí priatelia, práve sme dospievali pieseň, ktorá hovorí o tom, ktorý prichádza, o kráľovi slávy. Volali sme mu na česť a na chválu. Vyvyšovali sme ho spolu s ľudom, ktorý ho vyvyšoval, keď na kvetnú nedeľu vchádzal do Jeruzalema. Aj teraz ho chceme chváliť, velebiť a ďakovať mu za všetko dobre, čo nám dáva. Preto sa skloňme pred všemohúcim Bohom a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Pane Ježiši Kriste, Ty si náš Pán a Spasiteľ. Pred Tebou sa aj v tejto chvíli skláňame a Tebe ďakujeme. Že Ty si svoje sväté telo, svoj svätý život vydal za nás na smrť. Že Ty si prelial svoju drahú krv. Že ona tiekla po dreve kríža na našu spásu, na naše vykúpenie. Prebuď prosíme aj v tejto chvíli naše srdcia k tomu, aby sme si Tvoju obeť vážili, aby sme Ti za ňu boli vďační. Aby sme si uvedomovali, že to všetko, čo sa udialo, vtedy tam raz na Golgote, že sa udialo kvôli nám. Ďakujeme Ti, že aj dnes si môžeme pripomínať, ako Ty si zostúpil zo slávy tu na túto zem. Ako si vstúpil do Jeruzalema, kde máš trpieť a zomierať. Daj, nech spomienka na Tvoje nevinné umučenie utvrdí aj v nás pevnú vieru. Vieru v to, že nie je spasenia v nikom inom a v ničom inom okrem Teba. Tebe jedinému, nášmu Pánovi a Vykupiteľovi, nech je chvála a čest dávaná aj dnes od nás, od Tvojho ľudu. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujme si históriu utrpenia nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju podávajú evanjeliá. Keď sa Ježiš priblížil k Jeruzalému a prišiel do Betfage, k vrchu menovanému Olivovým, poslal dvoch učeníkov a riekol im: Choďte do dediny, ktorá je naproti, a hneď nájdete oslicu a s ňou priviazané osliatko, na ktorom ešte nikto nesedel. Odviažte a privedte mi ich. A ak by vám niekto hovoril niečo, povedzte, že Pán ich potrebuje a že ich hneď pošle späť. I priviedli oslicu a osliatko k Ježišovi. Kládli na osliatko svoje rúcha a on sa posadil naň. Toto sa stalo, aby sa splnilo slovo prorokovo. Povedzte dcére Sionskej, aj hľa, tvoj kráľ prichádza, krotký, sediac na oslovi, a to na osliadku ťažnej oslice. A veľký zástup rozprestieral rúcha na cestu, iní sekali ratolesti zo stromov a stláli na cestu. Zástupy však, ktoré šli pred ním a za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Hosana na výsostiach. Keď vošiel do chrámu, začal vyháňať všetkých, ktorí tam predávali a kupovali. Poprevracal stoly peňažmencom a predavačom holubíc lavice hovoriac: Či nie je napísané, môj dom sa bude menovať domom modlitby? A vy ste z neho urobili pelež lotrov. Prehovorili teda Židia a povedali mu:
Aké znamenie nám ukážeš, že toto robíš? Odpovedajúc im Ježiš riekol, zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Na to mu Židia povedali, 46 rokov budovali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, rozpomenuli sa jeho učeníci, že povedal a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. V prvý deň nekvasených chlebov prišli učeníci k Ježišovi a povedali, kde chceš, aby sme ti pripravili hod veľkonočného baránka? Odpovedal, choďte do mesta, stretne vás človek, ktorý poniesie čbán vody. Choďte za ním do domu, do ktorého vôjde a povedzte majiteľovi domu. Majster odkazuje, čas môj je blízko, u teba zasvetím hod veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi. Išli teda a našli, ako im bol povedal, a pripravili hod veľkonočného baránka. Tu im povedal, túžobne som si žiadal jesť s vami tohto veľkonočného baránka prv, ako by som trpel. Lebo hovorím vám, že ho nikdy viac nebudem jesť, len už dokonalého v kráľovstve Božom. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, lámal a dával učeníkom hovoriac, vezmite, jedzte. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To činte na moju pamiatku. Potom po večeri vzal kalich, dobrorečil, dával im a riekol, pite všetci z neho. Tento kalich je nová zmluva mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás a za mnohých na odpustenie hriechov. To činte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. Hovorím vám, že od dnes nebudem piť z tohto vinného plodu až do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho Otca. A keď jedli, riekol, veru, veru vám hovorím, jeden z vás ma zradí. Zarmútili sa veľmi a začali sa ho rad radom spýtovať. Či som to ja, pane? Odpovedal. Kto omočil so mnou ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka ide, ako je napísané o ňom, ale beda človeku, ktorý zrádza syna človeka. Lepšie by mu bolo, keby sa ten človek nebol narodil. A Judáš, ktorý ho zrádzal, povedal, či som to ja, majstre? Odvetil mu, ty si povedal. Judáš hneď vyšiel a bola noc. Keď vyšiel, riekol Ježiš, teraz je oslávený syn človeka a Boh je oslávený v ňom. A keď je Boh oslávený v ňom, aj Boh osláví jeho v sebe a hneď ho osláví. Dietky, ešte máličko som s vami. Budete ma hľadať, ale ako som Židom povedal, aj vám hovorím teraz. Kam ja idem, tá vy teraz nemôžete prísť. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. Potom zaspievali pieseň a vyšli na vrch Olivový. Vtedy im riekol Ježiš, vy všetci sa pohoršíte na mne tejto noci, lebo je napísané, budem byť pastiera a rozprchne sa ovce stáda. Ale po svojom vzkriesení predídem vás do Galileji. Odpovedal mu Peter, ak sa aj všetci pohoršia na tebe, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu riekol, veru ti hovorím, že tejto noci prvnež kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. Odpovedal mu Peter, a čo by som aj umrieť mal s tebou, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili aj všetci učeníci. Boží syn nás navštívil a prišiel.
slabým silu a života cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, taký predivný a úžasný je Pán. Jeho život bol svetlom v noci a tme, jeho slova sa vpíjali do duši, deti obímal, lásku rozdával, predivný, úžasný Pán. Jedine láska dokáže zázrak, dať slabým silu a života cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, taký predivný a úžasný je Pán. Jedine láska dokáže zázrak, dať slabým silu a života cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Potom prešiel Ježiš s učeníkmi za potok Kedron na miesto, ktoré sa menovalo Getsemane, kde bola záhrada. Vošiel do nej on a jeho učeníci. To miesto znal aj Judáš, jeho zradca. Lebo Ježiš často chodieval tá s učeníkmi. Keď prišli na miesto, riekol učeníkom: sadnite si tuto, zakiaľ odídem a pomodlím sa tamto. Modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Pojal za sebou Petra a oboch synov Zebedeových, Jakuba a Jána, začal sa rmútiť a cítiť úzkosť. I riekol im: veľmi smutná je mi duša až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Na to podišiel trochu, padol na kolená a modlil sa takto: Aba Otče, tebe je všetko možné, ak chceš, odvráť odo mňa tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Nech sa stane tvoja vôľa. Potom prišiel k učeníkom a našiel ich spať. I riekol Petrovi: či ste nemohli bdieť so mnou ani hodinku? Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce hotový, ale telo mdle. A zase odišiel a druhý raz sa modlil takto: Oče môj, ak ma tento kalich nemôže minúť a musím ho vypiť, nech sa stane tvoja vôľa. Keď sa vrátil, zase ich našiel spať, lebo ich oči boli unavené a nevedeli, čo mu odpovedať. Nechal ich teda a opäť odišiel a modlil sa tretí raz tými istými slovami. Tu ukázal sa mu anjel z neba a posilňoval ho. Keď vstal od modlitby a prišiel k učeníkom, našiel ich zase spať, unavených zármutkom, a povedal im: a vy len spíte a odpočívate? Dosť! Prišla hodina, syna človeka vydávajú hriešnikom do rúk. Vstaňte, poďme. Aj hľa, priblížil sa môj zradca. Ešte hovoril, aj hľa, prišiel Judáš, jeden z dvanástich, a s ním veľký zástup od veľkňazov a starších ľudu s mečmi a kými. Jeho zradca bol s nimi dohovorený. Povedal im totiž: ktorého poboskám, ten je. Toho chyťte a spoľahlivo odvedte. Keď teda prišiel, hneď pristúpil k Ježišovi a povedal: buď pozdravený, majstre, a poboskal ho. Ježiš mu riekol: priateľ môj, čo si prišiel? Judáš, boskom zradzuješ syna človeka. Keď tí, čo boli okolo neho, videli, čo sa chystá, spýtali sa: Pane, či udrieť mečom? A jeden z nich tasil meč, udrel veľkňazovho sluhu a odtiaľ mu ucho. Ježiš mu riekol: vlož svoj meč do pošvy, lebo všetci, čo berú meč, mečom zahynú. Či nemám piť z kalicha, ktorý mi dal Otec? Či sa nazdáva, že by som nemohol prosiť Otca a poslal by mi hneď viac ako 12 plúkov anielov? Ale ako by sa potom naplnili písma, že sa musí tak stať? Na to dotkol sa mu ucha a uzdravil ho. Vtedy pristúpili
položili ruky na Ježiša a zlapali ho. V tú hodinu riekol Ježiš zástupom: Ako na lotra vyšli ste s mečmi a kými, aby ste ma zajali. Býval som deň po deň medzi vami, sedával som v chráme a učil a nezlapali ste ma. To je tá vaša hodina a moc tmy. Ale toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké písma. Vtedy všetci učeníci ho opustili a utiekli. Keď zlapali Ježiša, poviazali ho a viedli najprv k Anášovi. Bol totiž tesťom Kajfášovi, ktorý bol toho roku veľkňazom. A veľkňaz vypytoval sa Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal: Ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa nachádzali všetci Židia, a nič som nehovoril tajne. Čo sa spýtuješ mňa? Spýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal, jeden zo strážcov, ktorý tam stál, udrel Ježiša po tvári a riekol: Či tak odpovedáš veľkňazovi? Ježiš mu odpovedal: Ak som zle hovoril, vydaj svedectvo o zlom, ale ak dobre, prečo ma biješ? Na to poslal ho Anáš poviazaného k veľkňazovi Kajfášovi, kde boli zhromaždení zákonníci a starší. Peter ho nasledoval zďaleka až po dvor veľkňazov, vošiel dnu a sadol si medzi sluhov, aby videl koniec. Veľkňazi však a celá rada hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi, ako ho usmrtiť. Ale nenašli, ani keď prišlo mnoho falošných svedkov. Nakoniec prišli dvaja a povedali: Tento povedal, môžem zboriť chrám Boží, rukami postavený, a za 3 dni vybudovať iný, nie rukami postavený. Tu vstal veľkňaz a povedal: Nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe? Ježiš mlčal. Povedal mu veľkňaz: Zaprisahávam ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Syn Boží. Ježiš mu odpovedal: Ty si riekol, ale hovorím vám, odteraz uvidíte Syna človeka sedieť na pravici moci a prichádzať v nebeských oblakoch. Tu povedali všetci: Si teda Syn Boží? Riekol im: Vy hovoríte, že som. Vtedy si veľkňaz roztlhol rúcho a povedal: Rúhal sa, či potrebujeme ešte svedkov? Aj hľa, teraz ste počuli jeho rúhanie. Čo sa vám zdá? Odpovedali: Hoden je smrti. Potom pľuvali mu do tváre, bili ho po hlave, niektorí ho palicovali hovoriac: Prorokuj, uhádni Kriste, kto ťa uderil? Potom ho prevzali sluhovia a pohľavkovali ho. Peter však sedel von na dvore i prišla k nemu služobná dievka a povedala: I ty si bol s Ježišom Galilejským. On však zaprel pred všetkými a odpovedal: Neviem, čo hovoríš. Keď vychádzal bránou, uzrela ho iná a povedala tým, čo tam boli: Aj tento bol s Ježišom Nazareckým. A zase zaprel s prísahou: Neznám toho človeka. Onedlho pristúpili tí, čo tam stáli, a povedali Petrovi: Veru, aj ty si z nich, lebo veď i nárečie ťa prezrádza. Ale jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odtiaľ ucho, mu povedal: Či som ťa nevidel s ním v záhrade? Vtedy začal sa zaklínať a prisahať: Neznám toho človeka. A hneď kohút zaspieval. Vtedy obrátil sa pán a pozrel na Petra. I rozpomenul sa Peter na pánovo slovo: Prv, než kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. I vyšiel a žalostne zaplakal. Ďalej sa otá, tam na sveté miesto.
Keď Judáš jeho zradca videl, že ho odsúdili, rozľútostený vrátil veľkňazom a starším 30 strieborných a riekol: Zhrešil som, zradiac krv nevinnú. Ale oni mu odpovedali: Čo nás do toho? To je tvoja vec. Hodil teda strieborné peniaze do chrámu a vzdialil sa. Potom odišiel a obesil sa. A veľkňazi vzali peniaze a povedali: Nesmieme ich vložiť do chrámovej pokladnice, lebo je to odmena za krv. Poradili sa teda a kúpili za ne hrnčiarovo pole na pohrebište pre cudzincov. Preto sa to pole volá poľom krvi. Vtedy sa splnilo, čo predpovedal prorok Jeremiáš. I vzali 30 strieborných, cenu predaného, ktorého natoľko ocenili niektorí zo synov Izraela, a dali ich za hrnčiarovo pole. Potom viedli Ježiša od Kajfáša do vládnej budovy a vydali ho Ponskému Pilátovi, vladárovi. A bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili, pretože mali jesť veľkonočného baránka. Vyšiel k ním teda Pilát a povedal im: Akú žalobu máte proti tomuto človeku? Odpovedali mu takto: Keby tento nebol zločincom, neboli by sme ti ho vydali. Pilát im povedal: Vezmite ho vy a súďte podľa svojho zákona. Odpovedali mu Židia: Nám nie je dovolené nikoho zabiť, aby sa splnilo slovo Ježišovo, ktorým naznačil, akou smrťou mal umrieť. A začali žalovať na neho: Tohoto sme pristihli, ako prevracal náš národ, zakazoval dávať dane cisárovi a hovoril o sebe, že je Kristus, kráľ. Pilát vošiel teda zase do vládnej budovy a zavolajúci Ježiša povedal mu: Si ty kráľ židovský? Odpovedal mu Ježiš: Hovoríš to sám od seba, a či ti to iní povedali o mne? Pilát mu odpovedal: A som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si urobil? Ježiš odpovedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci bili by sa za mňa, aby som nebol vydaný Židom. Ale moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Spýtal sa ho teda Pilát: Tak predsa si kráľ? Ježiš odpovedal: Ty hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, čuje môj hlas. Riekol mu Pilát: Čo je pravda? Ako to povedal, vyšiel zase k Židom a riekol im: Ja nenachádzam na ňom viny. A keď veľkňazi a starší žalovali na neho, nič neodpovedal. Pilát sa ho znova a znova spytoval: Nič neodpovedáš? Nečuješ, čo všetko žalujú na teba? Ale Ježiš mu neodpovedal ani na jedno slovo, takže sa vladár veľmi divil. Vladár mal obyčaj davu prepustiť na sviatok jedného väzňa, ktorého si vyžiadali. Mali práve povestného väzňa, ktorý sa menoval Barabáš. Bol to lotor, uväznený s povstalcami pre akúsi vzburu v meste a pre vraždu. Zástup sa valil hore k Pilátovi a začal žiadať o to, čo im robieval. Pilát mu odpovedal. Pilát im odpovedal: Ktorého si žiadate, aby som vám prepustil? Barabáša, a či Ježiša, ktorý sa menuje Kristus? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Veľkňazi a starší však naviedli zástup, aby žiadali Barabáša a zahubili Ježiša. Keď sa ich spýtal vladár: Ktorého chcete z tých dvoch, aby som vám prepustil? Všetci skríkli: Barabáša! Riekol im Pilát: Čo teda urobiť s Ježišom, ktorý sa menuje Kristus? Odpovedali všetci: Ukrižuj ho. On im však po tretí raz povedal: Ale čo zlého urobil tento? Nenašiel som na ňom viny, pre ktorú by zasluhoval smrť. Preto potrestcem ho a prepustím.
ale oni tým hlasnejšie volali: ukrižuj ho. Drahí priatelia, bratia a sestry, vypočujte si Božie slovo, ktoré je napísané v liste Filipským v 2. kapitole od verša 5. po verš 9. takto. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom, a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti. A to až do smrti na kríži. Preto ho aj Boh nadmieru povýšil. Amen. Drahí priatelia, bratia a sestry, ako ste na tom s imunitou? V tejto dobe je to veľmi aktuálna téma. Kto má totiž slabú imunitu, tak ten sa musí veľmi chrániť, lebo ho jeho slabá imunita môže rýchlo zradiť. Čo je vlastne imunita? Toto slovo má totiž dvojaký význam. Viete aký? Na jednej strane je imunita odolnosť proti nákaze. Prirodzená alebo získaná prekonaním nákazlivej choroby. A na druhej strane imunita je vyňatie spod zákona, ochrana pred trestným stíhaním. Je to v podstate nedotknuteľnosť pred zákonom. Napríklad poslanecká imunita. Imunitu môžu mať v určitých veciach sudcovia, prokurátori.
Prečo to spomínam? Práve v súvislosti s týmto textom. Lebo tento dnešný text hovorí o tom, že Pán Ježiš sa obrazne povedané vzdal svojej imunity, ktorú mal ako pravý Boh v nebi. Veď o čom hovorí tento dnešný text? No hovorí o pokornom príchode kráľa zo slávy neba na smrť. Tento text by sme mohli nazvať ako možno taký panoramatický pohľad na život a dielo Pána Ježiša Krista. Prečo panoramatický? No preto, lebo nám Pána Ježiša predstavuje v tom najširšom slova zmysle. Siaha totiž od večnosti do večnosti. Od večnosti, z ktorej prišiel na našu zem, do našich dejín, do časnosti a odtiaľ dosahuje až do večnosti, do ktorej bol povýšený po vykonaní toho, čo urobil tu na zemi, teda svojho veľkého poslania. Tento text nám ukazuje na Ježišovo zmýšľanie a zároveň nás aj vyzýva k tomu, aby sme aj my takto zmýšľali ako on. Aby sme rozmýšľali tak, ako rozmýšľal Pán Ježiš. Piatý verš totiž jasne hovorí. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus. My sme teda dnes vyzvaní k tomu, aby sme si osvojili zmýšľanie Ježiša Krista. Ak si kresťan, ak patríš Kristovi, tak máš zmýšľať tak, ako on. No ale ako zmýšľal Pán Ježiš Kristus? Čo nám o jeho zmýšľaní prezrádza tento dnešný text? No prezrádza nám, že Kristus sa vzdal svojej imunity v obidvoch významoch tohto slova. Na jednej strane totiž platí, že on bol pokorný a ponížil sa. Vzdal sa svojich práv, na ktoré mal nárok. Vzdal sa imunity, ktorú mal. Vzdal sa tej božskej imunity. Vzdal sa ochrany a nedotknuteľnosti, ktorá mu ako večnému Bohu v podstate právom patrila. A na druhej strane platí, že on sa vzdal odolnosti voči bolestiam a ťažkostiam, ktoré ako pravý Boh mal. Boh je imúnny voči zármutku. Boh je imúnny voči hladu, voči smedu. On je imúnny voči pokušeniu, voči stárnutiu. Boh je imúnny voči bolesti. Boh je imúnny aj voči smrti. Ale Pán Ježiš sa vzdal tejto imunity a stal sa jedným z nás. On už nie je odolný voči tomu, voči čomu nie je odolný ani človek. Pán Ježiš sa teda sám dobrovoľne vzdal imunity, ktorá mu patrila v oboch významoch tohto slova. A toto jeho poníženie je zjavné v tých dvoch rovinách. Prezrádza nám to, ako zmýšľal vo vzťahu k nám, k ľuďom, aj to, ako zmýšľal vo vzťahu k Bohu, k svojmu nebeskému Otcovi. A v obidvoch rovinách je našim vzorom, aj našim príkladom, ktorý my máme nasledovať. Čiže to prvé, na čo sa dnes chceme pozrieť, je to, ako to vyzerá vo vzťahu k nám. Vo vzťahu k nám je Kristovo poníženie aktom vrcholnej lásky. Predtým totiž, ako Ježiš vstúpil do nášho sveta, predtým bola jeho domovom večnosť. Tak sme to čítali od 5. verša, kde bolo napísané Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a tú svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež. Ježiš bol teda rovný Bohu, ale tú rovnosť s Bohom tu si neukradol.
Prečo to apoštol formuluje takýmto zvláštnym spôsobom? No lebo vie o hriechu prvých ľudí. O hriechu Adama a Evy, ktorým pokúšiteľ v raji našepkával takú burickú myšlienku. Budete ako Boh. V tom je základný hriech človeka. Hriech, ktorý sa v nekonečných obmenách u nás ľudí opakuje. A my chceme byť ako Boh. Adam, teda každý človek sa chce rovnať Bohu. My chceme zaujať to Božie miesto. My nechceme, aby On panoval a aby vládol v našom živote. A toto je tu už od začiatku, od Adama. Čo sa stalo? Nuž to, že človek uveril tejto diablovej lži. Uverili sme klamstvu, že my nepotrebujeme Boha, že my sami sa môžeme stať Bohmi. Na tomto pozadí prizvukuje apoštol, že Kristova rovnosť s Bohom nebola ulúpená. Nebola neoprávnene získaná, ako sme to chceli získať my. Ale patrila mu celkom legitímne, celkom oprávnene ako večnému Božiemu synovi. Po tomto východiskovom konštatovaní apoštol pokračuje a aj jeho pokračovanie nás naplňa úžasom a bázňou. Kristus, to večné Božie slovo, sa zrieka svojej božskej hodnosti, berie na seba podobu služobníka, doslova otroka, stáva sa podobný ľuďom, stáva sa podobný nám a na scéne dejín sa objavuje ako bežný človek. Na vysvetlenie použijem jeden príklad. Možno lepšie povedané taký jeden príbeh, alebo jednu rozprávku. Bol raz jeden kráľ, ktorý miloval chudobné, také neurodzené dievča. Veľmi sa mu páčila a zamiloval sa do nej. Ale ako jej mal vyznať svoju lásku? Nechcel, aby ho mala rada iba z rozkazu. Aby sa mu iba podriadila ako kráľovi. Bál sa, aby nereagovala zo strachu alebo pod nejakým nátlakom. Chcel, aby ho milovala takého, aký bol. Vedel, že sa nemôže zjaviť ako kráľ. Aby nepotlačil slobodu svojej milovanej. Preto sa rozhodol ponížiť sa. Zostúpil z trónu. Sňal si kráľovské rúcho. Zahalil sa do ošuchaného plášťa a nebola to len nejaká jeho maska, nebola to nejaká pretvárka. Bola to jeho nová totožnosť. Aby tak získal ruku svojej milovanej, rozhodol sa aj on sám žiť životom sluhu. Bolo to riziko. Mohla si ho zamilovať, ale rovnako tak ho mohla aj odmietnúť. Navždy by tak mohol prísť o jej lásku. Tento príbeh, drahí priatelia, je obrazom rozhodnutia, ktoré urobil sám Boh v Ježišovi Kristovi. Náš Pán sa ponížil, aby získal našu lásku, moju aj tvoju lásku, od ktorej, keď sa vzdialíme, zostane nám už len očakávanie tej prísnej, tej Božej spravodlivej, Božieho spravodlivého súdu, Božieho spravodlivého trestu. Na Božie slovo hovorí v 7. verši. Ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom. V pôvodnom gréckom texte je však použité slovo, ktoré znamená otrok.
vzal na seba podobu otroka. Boh sa stal sluhom? Boh sa stal otrokom? Veď kto je otrok? Veď my všetci už zo školy dobre vieme, aké bolo postavenie otrokov. Nemali totiž žiadne práva. Boli majetkom svojho pána. Ten s nimi mohol robiť, čo chcel, čo sa mu zapáčilo. Ak sa mu otrok znepáčil, mohol ho spokojne aj zabiť. Beztrestne. Postavenie otroka bolo o mnoho horšie ako postavenie domáceho zvieraťa. Ježiš Kristus sa stal otrokom. Nevzdal sa len hodnosti a postavenia. Vzdal sa všetkých svojich práv a výsad. Vzdal sa aj svojho práva na život. Začal čo Adam a s ním celé ľudstvo sa usilovalo prekročiť tie dovolené hranice a stať sa Bohom, zatiaľ Spasiteľ robí úplný opak. On sa dobrovoľne zdáva božskej hodnosti a zostúpuje na úroveň ľudí. A tu ho čaká nie sláva, aká mu patrí, ale jedno poníženie za druhým. Tú slávu mal iba na kvetnú nedeľu, iba chvíľu, ale o pár dní ten istý dav, ten istý zástup ľudí kričí: ukrižuj! Ten, ktorý je hoden všetkej slávy, nakoniec zomiera nepredstaviteľnou bolesťou a potupnou smrťou na kríži. A všetko toto robí nie z donútenia, ale dobrovoľne. Prečo to všetko robí? Veď je to v protiklade so všetkým, na čom sme zvyknutí my z toho ľudského bežného správania. Prečo prináša takú obeť? Prečo sa zrieka všetkého, čo má? Prečo sa stáva jedným z nás? Prečo sa vzdáva tej svojej imunity? Robí to v záujme nás, ľudí, aby nám pomohol z bezvýchodiskovej situácie, do ktorej sme sa dostali pre svoje buričstvo proti Pánu Bohu, do ktorej sme sa dostali práve tým, že sledujúc ten model Adama, chceme byť ako Boh, chceme ho nahradiť, chceme si vystačiť sami, my chceme byť Bohom. Prečo taká veľká obeť? Prečo z večnosti prišiel do časnosti? Prečo sa Boh stal človekom? Prečo ten, ktorý si zaslúži všetku slávu, všetku česť, sa vzdáva svojej imunity a stáva sa obyčajným otrokom? No, z tej veľkosti Kristovej obete môžeme usudzovať, aký veľký je a musel byť náš hriech. Náš hriech musí byť obrovský, keď svätý Boh opustí svoju slávu a zostupí tu do tejto biedy, aby nás zachránil. Ale zároveň platí nie len to, že náš hriech je veľký, ale platí aj to, že jeho láska je veľká. A preto prišiel k nám. Lebo on mňa aj teba veľmi miluje. Lebo mu na mňa aj na tebe veľmi záleží. Teda vo vzťahu k nám je Kristovo poníženie aktom tej vrcholnej lásky. A to druhé, čo vidíme, to sa týka Ježišovho postoja vo vzťahu k Otcovi. Vo vzťahu k nebeskému Otcovi je Kristovo poníženie aktom vrcholnej poslušnosti. My sme čítali vo 8. verši: ponížil sa a bol poslušný do smrti. A to až do smrti na kríži. Jeho smrť bola aktom vrcholnej poslušnosti.
čo to znamená. No my si nemôžeme vybrať, či chceme zomrieť alebo nie. My nemáme na výber. My musíme zomrieť, lebo sme smrteľní. Nesmrteľnosť patrí výlučne Bohu. Ale Pán Ježiš sa vzdal tejto výlučnosti. Imunity voči smrti. On dobrovoľne podstúpil smrť, ktorá nad ním nemala moc. On zomrel z poslušnosti. Aká to bola poslušnosť? Aká je Kristova poslušnosť? Už musíme vedieť, že Kristova poslušnosť nie je časovo obmedzená. Teda nešlo tu o nejakú krátkodobú poslušnosť, ale o poslušnosť, ktorá bez výnimky, bez výhrad, bez prerušenia charakterizovala celý jeho život. Od prvej chvíle až do poslednej bol Ježiš poslušný. On bol poslušný Bohu v každom čase, v každom okamžiku svojho života. Aj v tom poslednom bol poslušný. Aj vtedy, keď by sme my neboli poslušní. Aj vtedy, keď by sme my neposluchli. Lebo by sme chceli zachrániť svoj život. Bol poslušný až na smrť. Jeho poslušnosť teda nebola časovo obmedzená. A zároveň platí, že jeho poslušnosť nepoznala ani obmedzenie nejakého stupňa. Viete, drahí priatelia, človek si môže povedať potiaľ a dosť. Potiaľ budem poslušný, ale za túto hranicu už poslušnosť odmietam. Kristova poslušnosť šla po najvyšší možný stupeň. Až po to obetovanie svojho vlastného života. On nepovedal, ešte toto znesiem a už dosť. On zniesol všetko. Úplne všetko. Kto ho k tomu prinútil? Kto ho donútil poslúchať? No nikto. Vari k tomu nebol prinútený? No nie. Nebol. On to zniesol dobrovoľne. On sa dobrovoľne vzdal svojej imunity. Nás možno, že trochu zaráža, že písmo hovorí súčasne aj o jeho poslušnosti, aj o jeho dobrovoľnosti. Nie sú tieto dva postoje v protiklade? Nevylučujú sa navzájom? Veď keď my hovoríme o poslušnosti, obyčajne je s tým spojený aj určitý nátlak, určitý pocit donútenia, nedobrovoľnosti, rozkazu a tým pádom aj podriadenosti. Neposlušnosť je totiž trestaná. Ako je to teda v Kristovom prípade? No práve to je na ňom také pozoruhodné, že jeho poslušnosť a jeho dobrovoľnosť nie sú v protiklade, ale sú v dokonalej harmonii. Bratia a sestry, aj naša poslušnosť voči Božej vôli by mala byť takéhoto dobrovoľného rázu. Čím viac pochopíme, aké múdre, láskavé, zmysluplné sú Božie úmysly s nami, tým dobrovoľnejšia bude aj naša poslušnosť. K takejto dobrovoľnej poslušnosti nás chce priviesť Ježiš Kristus svojou dobrovoľnou poslušnosťou. A my sme dnes vyzvaní k tomu, aby sme si osvojili zmýšľanie Ježiša Krista. V 5. verši sme totiž čítali,
tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus. No a ako zmýšľal Pán Ježiš Kristus? Podľa dnešného textu Pán Ježiš Kristus bol ten, ktorý miluje človeka a zároveň ten, ktorý počúva Boha. Láska a poslušnosť. Láska a poslušnosť je prejavom jeho zmýšľania. K takémuto rozmýšľaniu sme pozvaní aj my dnes. K láske voči blížnym a k poslušnosti voči Pánu Bohu. My však veľakrát namiesto lásky k blížnym milujeme seba. Ja som bol pred vypuknutím alebo v začiatku tejto krízy, ktorú prežívame, tejto koronakrízy s manželkou v nemocnici, kde bola operovaná. A keďže v noci boli ešte mrazy, auto stálo vonku, po prepustení z nemocnice sme nemohli naštartovať auto. Samozrejme, keď nás prepúšťali, dali nám rúška, rukavice. A mnohí ľudia už vtedy začínali tie rúška a rukavice nosiť. Snažil som sa zastaviť auta a poprosiť ich o pomoc, aby nejako pomohli mi naštartovať auto. A mnohí ľudia to odmietli. Báli sa. Báli sa, že keď mám masku a rukavice, že práve vtedy ich môžem nakaziť. My častokrát namiesto lásky k blížnym milujeme seba. Záleží nám na sebe. Ale, drahí priatelia, aj v tomto čase, aj vtedy, keď možno prežívame takéto ťažkosti, ako prežívame dnes, pomáhajme jedný druhým. Skúsme pomôcť práve tým, ktorí si nemôžu pomôcť sami. Možno práve starším, možno tým, ktorí nevádzu. Skúsme možno ísť na nákup. Oslovme tých, ktorí možno práve dnes potrebujú našu pomoc. No ale zároveň platí, že my mnohokrát nielen nemilujeme blížnych, ale ani nepočúvame Boha. Nie sme Bohu poslušní. Veď keby sme boli Bohu poslušní, tak musíme milovať tých, ktorí žijú okolo nás. Ale my namiesto toho, keď počujeme Boží príkaz, tak vtedy začneme rozmýšľať. A potom rozmýšľame a rozmýšľame, až si to napokon rozmyslíme. Pán Boh nám často hovorí veľmi jasne, ale my ho nie sme ochotní poslúchať. Napríklad hovoríš, že kresťan má o ňom svedčiť. Choď a hovor. Toto je Kristov príkaz, že máme ísť k iným. Že máš ísť k svojmu susedovi, k svojmu známemu a hovoriť o ňom. Ale ako žijeme my, kresťania? Počúvame tento Kristov príkaz? My častokrát chceme byť taký pasívny a taký neposlušný, kresťania. Ale dnes nám Kristov príklad jasne hovorí, že máme milovať blížnych a poslúchať Boha. 5. verš hovorí, tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus. Milujme blížnych a poslúchajme Boha. Takto rozmýšľal Pán Ježiš, keď bol tu na zemi medzi nami. A takto máme rozmýšľať aj my. No a čo sa udialo s Kristom ďalej? 9. verš hovorí, preto ho aj Boh nadmieru povýšil. Takto dopadne ten, kto sa v láske poníži k druhým a zároveň je poslušný nebeskému Otcovi. Takýto človek, tak ako Pán Ježiš Kristus, bude raz povýšený. Pán Boh, drahí priatelia, neprehliada a ani nezabúda na tých, ktorí milujú Boha aj človeka a ktorí ho zároveň poslúchajú. Aj dnes sme k lásky k blížnym a k poslušnosti Bohu pozvaní. Amen. Skloňme sa v tejto chvíli a takto sa pomodlíme.
Pane náš Bože, Ty nás vidíš a poznáš a vieš, aký sme biední, úbohí. Vidíš, ako nám veľmi záleží na sebe. Ako pozeráme na to, aby nám bolo dobre. Aby sme sa my nenakazili. Aby sa nám dobre žilo. Aby sme my neprežívali ťažkosti, bolesti, choroby. Ale dnes, v čase, kedy v celom svete je pandémia, si uvedomujeme, že nie len my máme ťažkosti a problémy, ale že sú medzi nami ľudia, ktorí sú na tom o mnoho horšie, ako sme my. Daj, aby sme na to pamätali. Aby sme Teba mali za vzor, za príklad. Aby sme aj my medzi sebou tak zmýšľali, ako Ty si rozmýšľal. Aby sme sa aj my dokázali znížiť a ponížiť, ako si to urobil Ty vo vzťahu k nám. Aby sme aj my milovali iných, tak ako si Ty miloval nás. Ved nás k tomu. Aj keď sme len biední a slabí. Daj, aby sme aj dnes, aj v tomto čase videli potreby tých, ktorí sú okolo nás. Potreby biedných, potreby úbohých. Potreby tých, ktorí majú o mnoho väčšie ako my. Preto ťa aj teraz prosíme o tých, ktorí nevládzu, ktorí sú smutní, ktorí sú chorí, ktorí sú uboletí, ktorí sú vyčerpaní a unavení. Ty buď pomocou, Ty buď ich silou. Ty sám buď s nimi aj v tomto ťažkom čase. So všetkými, ktorí slúžia aj tu na Slovensku, ale aj všade vo svete. A pomáhajú biedným a núdznym. Daj, aby sme aj my videli potreby tých, ktorí sú okolo nás, ale boli ochotní aj im v láske pomôcť. Lebo my si uvedomujeme, že častokrát nie sme láskaví k tým, ktorí sú okolo nás a častokrát ani nie sme poslušní Tebe, Bože. Daj nám poslušné srdcia, keď k nám hovoríš. Daj, aby sme skutočne dokázali nielen rozmýšľať o Tvojom slove a potom si to časom rozmysleli, ale aby sme Tvoje slova brali vážne aj dnes, keď k nám hovoríš. Daj, nech dokážeme Teba poslúchať. Teba o mnoho viac ako ľudí. Teba tak, ako nám ukázal Pán Ježiš Kristus, že On bol poslušný vždy. Nezáležalo na čase. Bol poslušný bez časového obmedzenia. Ale bol poslušný aj bez obmedzenia nejakého stupňa. Nie len do určitej miery a dosť, ale bol poslušný vždy. Zbuď aj v nás takéto poslušné srdcia. Dnes prichádzame k Tebe spolu s rodinou, ktorá pri poslednej rozlúčke s mamou, starou a prastarou mamou, Emou Palajovou, Ti ďakuje za jej život. Za to, že Ty si sa jej dal poznať ako mocný Boh a mocný Pán aj jej živote. A zároveň ťa my prosíme, aby si bol pokojom a potešením pre celú rodinu. Pre dceru, pre vnúka s rodinou, pre všetkých blízkych. Ty sám, dobrotivý Bože, buď ich pokojom, ich istotou a ich nádejou. Aj v tejto chvíli, aj v tomto čase. O to ťa prosíme. Buď s nami, keď ešte k Tebe ako Tvoje deti voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Drahí priatelia, bratia a sestry, v našom zbore sme vyprevadili našu spolusestru Emu Palajovú z tejto časnosti na večnosť
A pri poslednej rozlúčke s mamou starou a prastarou mamou Emou Palajovou rodina ďakuje za jej život. A zároveň prosí, tak ako sme sa aj modlili, o Boží pokoj, o Božie potešenie. Neskutočný Boh pokoja a potešenia, ktorý sám zomrel i vstal, je aj ich nádejou. Najbližšia rodina daruje 100 eur na potreby cirkevného zboru a zároveň daruje poplatky, ktoré sú vo výške 60 eur. Nech skutočne Pán Boh poteší túto rodinu. Drahí priatelia, aj dnes vás chcem pozvať k modlitbe. Dnes a na Veľký piatok o 15. hodine zaznejú zvony a zároveň výzva. Tieto zvony budú takou výzvou k spoločnej modlitbe. Zároveň vás chcem pozvať aj k samostatným modlitbám, k tomu, aby ste sa modlili každý deň aj v tejto ťažkej situácii, aby ste vkladali mnohých, ktorých vám Pán Boh položí na mysle, na srdce, do Božích rúk. Modlite sa aj vtedy, keď nie je veľmi dobré, keď sa nám nedarí, keď je nám aj ťažko. O tom chceme a budeme spievať aj v tejto ďalšej piesni, ktorá bude po požehnaní, že Boh je Bohom vždy, v každom čase, aj v ťažkých časoch. A teraz už, drahí priatelia, bratia a sestry, príjmite požehnanie. Nech vás žehná trojediný Boh, hľadajúcich aj hľadaných, nachádzajúcich aj nájdených, ďalekých aj blízkych, nech vám udeli milosť, pokoj, požehnanie teraz i na veky vekov. Amen. Keby nekvitol fík, aj keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo nové ráno, aj keď polia zlyhajú a sypky prázdne zostanú, aj keď všetko okolo volá, že Boh nie budem spievať chválu uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chválu, lebo priateľ opustí a je tak ťažké odpustiť, keď sa múry v mojom vnútri zrazu rúcajú, keď sa zdá, že to neskončí, slzy sa tlačia do očí, viem, že stojíš blízko tých, čo v teba dúfajú. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chválu uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chválu. Thank you.
rástol fík. Drahí priatelia, bratia a sestry, chcem sa s vami na záver rozlúčiť. Chcem sa s vami rozlúčiť, ale iba nakrátko, pretože aj v tichom týždni, ak Pán Boh dá, chceme vysielať. Vysielanie bude v utorok, o 18. hodine bude pôstne zamyslenie, v stredu, ak Pán Boh dá, tak o 18. hodine bude program pre deti. Na zelený štvrtok o 18. hodine pôstne zamyslenie, a na Veľký piatok o 10. hodine takisto chceme mať pobožnosť a zároveň o 18. hodine bude program pre dorastá mládež. Na Veľkú nočnú nedeľu chceme chváliť a oslavovať skrieseného Pána o 10. hodine a na Veľkonočný pondelok takisto o 10. hodine. Pozývame vás aj k týmto prenosom. Pridajte sa k odberu aj nášho kanála a tak vám neunikne žiaden prenos, ktorý vysielame. Nech skutočne vás Pán Boh vedie a žehná. Náš cirkevný zbor sa obrazne povedané aj takto virtuálne rozšíril. Sme vďační, že sledujete naše prenosy. Nech vám aj oni poslúžia k duchovnému rastu, k budovaniu, ale aj k tomu, aby ste spolu s nami chválili a vyvýšili toho, ktorý je Pánov Pán a Kráľov Kráľ. Dajte nám aj spätnú väzbu, kľudne napíšte odkaz pod YouTube kanál alebo napíšte na mailom, aby sme mali možno aj taký spätný odkaz od vás. Nech vás Pán Boh žehná aj v túto dnešnú nedeľu. Jeho milosť nech je s vami v každom čase. Pokoj Boží s vami.